Vítam vás na najkrajšom ihrisku na tureckej riviere, je to Regnum Karya a mne práve teraz začína tréning s Izdalom. So let's go! Začneme teda drivovať, náhať 55% naváženú váhu na pravú nohu, pravé rameno smerom doprava. Povedal by super, asi sa mi to podarilo. Takže boli sme na odpalisku, skúšali sme si úplne prvé odpaly a teraz ideme patovať. Takže nemám sa dotknúť tých paličiek, mám ísť rovno a nesmiem sa dotknúť ani tej ďalšej loptičky. Lakte pri tele a ideálne bolo, keby to naprvu hneď padlo do tej diery. S Gabriel Tour som cestovala prvýkrát na tureckú rivieru v roku 2018. Je to síce cestovka, robí zájazdy pre veľké množstvo ľudí, ale stále máte pocit, že je to butiková cestovka. Všetko vedia vyriešiť a majú veľmi osobný prístup a to ja oceňujem.